Všade dobre, doma najlepšie. A iná liga sa v Bardejove cíti ako doma. A Lacimu sa, ako vždy, dostalo vrúcneho privítania. Dobre. Ďakujem. Ďakujem. Čo piješ? To nemuselo byť. Kike zas pripravili hostinu. PSC Bardejov. Kika, teba ako vždy, neviem, či ťa bude zaujímať futbal, sú tu klobásy a chlebík, ale kľudne povedz, ak máš dačo aj k futbalu. Nie, ja som veľmi spokojný, ja som sa na ihrisko ešte nedostala, lebo tu mi je naozaj veľmi dobre. No a Pali sa rozplieval nad hudobným umením miestnej kapely. A do všeobecnej futbalovej pohody nám zahrá jazzová kapela. Ako sa voláte? Černá perla. Černá perla. Táto dokonalá kombinácia samozrejme neprilákala iba nás, ale aj veľké davy fanúšikov. Očakáva sa dopravná špička túto v areáli? Určite bude tu kolonáž po Bardejovskej kupele. A myslím si, že toľko ľudí ako dnes, tak tu už asi dlho nebolo. Kolona až po kúpele, pána Beka, to bude ľudí jak na Bundeslige. Dúfame, že o bezpečnosť bude postarané. Ste predložená ruka zákona. OK, OK. A ste pripravení hasiť všetky problémy? Všetky, bez problémov to bude. To už len pozerajú na nás a už. Húfy fanúšikov si dnes prišli vychutnať bardejovské derby. Komu ale budú fandiť, je otázne, pretože situácia je takáto. Ale dnešný zápas je taký, že vlastne vyhrá vždy Bardejov, nie? Aj my sme Bardejov, aj tamtí sú Bardejov. Tak to je. Trošku vám to sprehľadníme. Domáci Bardejov Dlhá Lúka privíta BFC Bardejov. Nedeľa na východe priniesla súboj o prvé miesto v tabulke a zvítanie brankárskych legend z Ligy majstrov Laca Molnára a Jura Čobeja. No a vidno, že zmysel pre humor ich neopustil. Nemám zuby. Ale kašli na zuby. Zabudol si ich pohári, ne, doma. Súbový robe. O tom, kto dnes vyhrá, rozhodne nasadenie, ale určite aj tá povestná taktika. Domáci tréner to nastavil takto. Náš štýl je hrať po čiarach, máme šikovných krídelných hráčov a plus sa pripravujeme na niektorých hráčov, ktorí sú tiež veľmi šikovní. To je dobré, že sa pripravil na súpera, pretože ich recept na úspech je priam dokonalý. Normálne len úsmev na tvári treba mať. Tak. Správny stretching. Bez tréningu. Zahratý futbal. Nemám viac čo dodať. Ďakujem. Veru, že nie je čo dodať. Tak ideme na to a nech vyhrá ten najlepší. Tá nie? No dobre, držím palce. Vynecháme úvodné oťukávanie a prejdeme k futbalovému koreniu. Tým sú odjakživa góly a prvým tímom, ktorý tento zápas okorenil, bola domáca Dlhá Lúka. No a ako vidíte, bolo to veľmi pekné a chutné korenie. Gól nám tento zápas krásne naštartoval, hostia tiež mali na jeden záľusk, no brankár im to nedoprial. To isté platilo aj pri tejto nepríjemnej strele, pri ktorej si strážca svätyne mierne zodral boky. Domáci gólman zatiaľ na výbornú a pritom to vôbec nemal jednoduché. Koľko si spal? Od piatka nič. Od piatka nič? Hodinu a pol. Čo si bol v Prahe? Kamarát mal rozlúčku so Slobodou, kde sa žení, takže mohli sme trošku poslovať. Hostujúci brankár od inkasovaného gólu nemal robotu, teda ak nerátame prípady, kedy mu podkúrila vlastná technika. Rozdiel medzi týmami bol v tom, že hostujúci Bardejov sa snažil do polčasu hru vyrovnať a domáci Bardejov sa snažil hru pritvrdiť. Ako ale môžete vidieť, hosťom tento zámer príliš nevychádzal a tak skúsili jednu fintu. Túto fintu volá každý ináč. Jeden simulovanie, druhý filmovanie. No v podstate ide o to isté. Keď do teba drgnú, spadni, kotúľaj sa a dúfaj, že rozhodca ti na to skočí. A veru, že mu na to skočil. Láci, nechce sa mi veriť, čo práve teraz zapískal. Ani mne. Dobre, že nie som bráne. Prvý polčas boli hostia lepší, ale penalta je viac ako sporná. Ako sa s tým futbalová spravodlivosť vyrovná? Poprosíme reakcie objektívneho publika. Prečo sa tešíme? Vidíš to? Nedal. Prečo sa tešíme? Lebo nedal. Dobre, to nás teší asi, očividne. Laci ako vždy drží s brankármi a Pali? Ten držal asi s Lacim. To je z prvého polčasu všetko, ale my sa bavíme ďalej. Čierna perla hrá o 106 a už len kvalitný text k tomu chýba.
Odkážte vy mojej žene, že ja v karčme nie v kostele čuhája, ale spievať nebudem. Keďže sme na východe, spravíme niečo, čo sme už dávno neurobili, jazykové okienko. Takže, milí diváci, učte sa s nami. Tak čo je za slovíčko bugelar? Bugelar? Áno. Bugelar, peňaženka. Správne. To fakt? Áno. Myslíš vážne? To ja neviem, ako mi to napadlo. Ešte jedno mi daj, daj, podo mňa. Talent. Podo mňa. Kerule. Zemiaky. Nie. Tak ten talent nebol až taký talent. Čo sú kerule? Zakruty. Tak a sme o niečo múdrejší, aj keď na niektoré otázky odpovedať nevieme. Keď mi odpovieš na otázku, čo bolo prvé, sliepka alebo vajce, odpoviem aj ja. Iná liga je okrem iného aj veľmi štedrá, preto si dáme ešte našu obľúbenú točenú 15-ku a šťastlivcom odozdáme darček od nášho partnera z futbaltúru. Je tam 10, poď. Je tam 10. A je tam 14 sekúnd, 63 stotík, máme víťaza. Gratulujeme ti, Peťo. V týchto dňoch sa hrajú majstrovstvá sveta v hokeji a nás teda zaujímalo, čo od našich hokejistov očakáva slovenský ľud. No a myslíte, že na koľkom mieste skončí Slovensko tento rok na majstrovstvách hokeji? No myslím, že do 5. miesta. Takže dúfam, že budú hrať o medaile. Tam sú také dobré mužstva, Kanada, Švédsko, Fínsko, Česko, domáci sú, to je ťažko. Ťažko, ale veríme im, nie? Ale veríme našim, že na čo dosiahneme. Východ očividne žije aj hokejom, aj keď nájdu sa aj výnimky. Do hokeja sa nevyznam. Iba futbal, hej? A ani do futbalu. Tak, sem si prišiel prečo teraz? Pre pivo. Tak si utekaj po jedno, lebo druhý polčas už klope na dvere aj v hostujúcej šatni vrcholia prípravy na dokonalý obrat. Na obrat sa to zo začiatku vôbec nepodobalo, práve naopak. Nebyť brankára, ktorý si dobre postavil tyčku, bolo by už 2-0. Cestu za obratom si hostia komplikovali aj naďalej. Jeden z obrancov sa rozhodol zastaviť superov break tým, že hráča poriadne prebrúsil. Rozhodca bol blízko, všetko videl a odsúdil hráča na trest odňatia futbalu minimálne do konca tohto zápasu. Začala sa teda presilovka a domáci Bardejov začal byť evidentne pri chuti. Okná do súperovej obrany boli otvorené do korán, hráči útočili bez odporu, no zatiaľ sa zlepšovali len štatistiky brankára. Podobnú streleckú mizériu zažívala aj Kika na miestnej strelnici. Kika, ale škúliš alebo čo? Ja som strašne krivá, to je rozme. Kika, predtým, než vystrelíš, zamier, prosím ťa. Ja už nemám náboje. Nemám náboje, tak keď 40 išlo do okien. Jasné, že nemáš náboje. A kúpiš prosím... mi za to cukrovú vatu? Ja ti kúpim cukrové okuliare. Domáci futbalisti zrejme videli Kiku na cukrovej vate a tak okamžite vyostrili mušku. Treba ale povedať, že kto by už z takéhoto parádneho centra nedal gól, musel by zvážiť iný koníček ako futbal. Bolo to 2-0 a tento pánko mal toľko priestoru a času na premýšľanie, že vymyslel takýto parádny exhibičný gólik na 3-0. A čo to tu máme, že by hostia predčasne odišli do sprch? Situácia 2 na nikoho dopadla tak, ako každý čakal, že dopadne. Bardejov dlhá lúka zvyšuje na 4-0. Hostia by chceli aspoň ten čestný úspech a tak oprášili starú dobrú fintu, prifarbili zákrok v 16-ke. Aby ste si nemysleli, že sme krutí, pustíme si to spomalene. Filmovanie ako vyšité, ale kvalitné, pretože rozhodca na to opäť skočil. Tento zápas bol však unikátnou ukážkou futbalovej spravodlivosti. Táto penálta sa určite dala kopnúť aj horšie, ale nie oveľa. Aj vďaka nevyužitým šanciam vrátane dvoch penált sa tento zápas končí suverénnym víťazstvom dlhej lúky 4-0. Jeden sa raduje, druhý smúti, aj v tom je krása športu. A či vyhráte Ligu majstrov alebo okresné derby v Bardejove, radosť je rovnaká. Prosím ťa, povedz mi, ako sa vyrovná tvoj tým s takouto prehrou? Normálne, vypijeme po zápase, vedie to futbal. Presne tak, to je futbal, je to bardejovský futbal a ten nikdy nesklame. Čo 4 góly, ale 4000 klobás tu hádam bolo. A 1000 ľudí. Takže iba jediné vám môžeme povedať, prídete na Bardejov na futbal. Bardejov je super. Nesklame vás. Oj, som to pokazil. Nevadí, no. Oni to opravia.